Ahoj, som Tomáš a.k.a. Tomax a pomáham trénerom rozvíjať svoj online biznis. Takže, či už ma počúvaš na podcaste, alebo ma pozeráš ako na YouTube kanáli mojom, tak dnešná téma bude o linku v bio, a.k.a. o odkaze, ktorý máš na svojom Instagramovom profile, teda ktorý si tam vieš dať, vieš si ho tam dať či už jeden, alebo napríklad aj, myslím, že je to do 10. Ako ho správne využiť, ako vidím, že sa využíva, ale nie je to správne. Takže o tom si povieme. Čiže za prvé, musí si uvedomiť, že je to priestor, kde ty máš dávať a nechceš brať od tých ľudí. Čiže ešte raz, máš tam dávať a nebrať. Čiže všetko ako e-shop, zľavový kodík a podobné veci proste. Ty chceš od tých ľudí brať takýmto spôsobom, hej? A takto by si nemal rozmýšľať. A na druhej strane to dávanie je, že tomu človeku niečo dáš, ako e-book, video, nejaká ďalšia hodnota a tak ďalej. Čiže, čo vidím často, čo si myslím, že nie je správne a aj logicky to nie je správne, tak teda je to, že tréneri chcú od ľudí si niečo hneď brať. Najčastejšie, čo vidím, je to, že vo svojom profile majú nejaký zľavový kódik, hej, ja neviem, Simona 10, neviem prečo Simona, proste Simona, nech to bude. A pod tým má odkaz na e-shop, kde sa ten zľavový kódik môže využiť. Hej, čiže vidí v tom ten, kto si to dá, to, že však ja dávam 10% zľavu ľuďom a budem mať z toho peniaze potom nejaké pár centov či eur alebo ja neviem koľko. A vidia z toho, že proste hneď niečo budú mať. Už som v jednom videu hovoril o krátkodobom a dlhodobom zmýšľaní, ako by to malo byť a čo je lepšie. Toto je úplne za mňa smiešné krátkodobé zmýšľanie bez nejakého ďalšieho akože rozmýšľania nad tým, že čo to môže spraviť alebo takto. Čiže keď sa pozrieš z druhej strany na toho človeka napríklad, ktorý sleduje tvoj profil, tak myslíš si, že ho bude stále baviť pozerať len na to, že tam dávaš nejaké zľavové kódy, že chceš niečo predávať, že tam máš e-shop a majú míňať akože tí ľudia svoje peniaze? Nemyslím si, že ich to bude stále baviť, hej? Čiže skús sa nad tým takto zamyslieť. Z krátkodobého hľadiska ti to možno dá pár centov, eur, podľa mňa to vôbec nestojí za to. Z dlhodobého hľadiska to moc nebuduje vzťah s tým človekom, s tým, že by to mohol byť potom nejaký tvoj akože reálny klient, hej? Takže zamysli sa nad tým takto. Čiže nedávaj si tam e-shop. Hlavne už, keď to nie je tvoj e-shop, hej, kebyže je to tvoj, tak ešte ako tak, ale zasa je to niečo, že chceš proste tomu človeku predávať a brať od neho. Čiže nie je to najlepšie, možno nejaké krátkodobé obdobia, kedy máš nejaké super akcie, tak vtedy je to OK. Ale s tým, že je to nejaký tvoj akože sponzor alebo niečo podobné, nerobil by som to takto. Ďalšia vec. Často vidím, že tréneri majú nejaké predformuláre na napríklad spoluprácu, na jedálniček, na coaching a tak ďalej. Ak by si chcel klientov, je podľa mňa určite logickejšie a jednoduchšie pre toho klienta len ti napísať správu, že ahoj mám záujem o coaching, ako to funguje. To ti napíše vybavené. Ty keď mu dáš tam formulár, na ktorý musí kliknúť, ktorý musí vypísať, ktorý možno keď niečo nevyplní dobre, tak mu to ešte vyhodí chybu a tak ďalej. Sú to kroky navyše, ktoré musí ten človek robiť. Len na chvíľku sa sám preruším a ak sa ti páči, čo tu vidíš, čo tu počúvaš a nejakým spôsobom to posúva tvoj biznis dopredu, budem veľmi rád, ak o mne povieš svojim kamošom, trénerom a ak budeš sledovať môj Instagram Tomax Business, kde sú ďalšie rady, tak tiež ma poteší like, odber, poďme ďalej. Vieme, že dnes proste ľudia chcú všetko rýchlo, všetko hneď a toto je niečo, čím odpudíš potenciálnych klientov od seba a nie ich pritiahneš, hej, určite.
je oveľa jednoduchšie, že ti napíšu správu napríklad. Čiže ak máš 5 klientov a máš formulár, je to smiešné a sám sa proste prichádzaš takýmto spôsobom o klientov. Čiže nerob to. Ak máš toľko klientov, že reálne nemáš miesto na ďalších, nemáš čas na ďalších, chceš filtrovať tých klientov, vtedy je to celkom OK, vtedy to môžeš použiť, vtedy sa tam môžeš pýtať rôzne otázky, môžeš si tam dokonca dať cenu a budeš vedieť, že ak ten človek naozaj prejde až do konca s tým, že videl cenu a všetko, ako to funguje, máš na 100% klienta. OK, ale nerob to, keď máš 5 klientov, hej, je to smiešné. Čiže formuláre sú druhá vec. Tretia, ktorú často vidím, sú, že tréneri si tam dajú svoju web stránku. Nevidím v tom nejaký extra zmysel, pretože web stránka a tvoj Instagramový profil mi prídu ako podobné veci. Hej. Máš tam tiež kontakt, máš tam svojich klientov, premeny klientov, recenzie na teba, možno nejaké články, to sú vlastne posty, ktoré dávaš, hej, veľmi podobné. Čiže nevidím v tom zmysel, aby si tam mal web stránku. Hej. Nevidím v tom zmysel. Čiže to sú také veci, ktoré podľa mňa nemajú čo hľadať v tom odkaze na tvojom Instagrame. Oveľa lepšie to využiješ, ak ty teda tomu človeku chceš niečo dať. Hej. Čiže za mňa úplne ideálne je, ak tam budeš mať lead magnet. Lead magnet je niečo, čo dáš človeku výmenou napríklad za konverzáciu na Instagrame alebo výmenou za mail a budeš ho mať v zozname, môžeš mi posielať potom newsletter, maily a tak ďalej. Hej, čiže dáš mu napríklad e-book, ktorý rieši nejaký problém, ktorý by mohol mať, alebo tam bude prístup k celému videu, ktoré opäť rieši nejaký problém, ktorý by mohol mať. Čiže dáš mu proste hodnotu, dáš mu niečo zadarmo. Kvázi zadarmo, v úvodzovkách zadarmo, lebo ty si od neho buď zoberieš ten mail, alebo s ním budeš mať tú konverzáciu, kde môžeš zasa budovať vzťah a časom sa môže stať tvojim klientom, pretože od teba dostal ten lead magnet, ktorý ho proste k tebe pritiahol, ktorým si mu ukázal, že si dobrý, že vieš vyriešiť jeho problémy, že má skúsenosti a tak ďalej a časom sa môže stať tvojim klientom. Čiže toto je dlhodobé rozmýšľanie. Možno rok po stiahnutí toho lead magnetu sa stane tvojim klientom, ale je to oveľa lepšie, ako keď tam budeš mať zľavový kodík a budeš mať pár centov z nejakého nákupu, hej. Takže tak. Čiže lead magnet, buď e-book alebo video, alebo ak chceš ľudí dotiahnuť na napríklad tvoj nejaký mailový zoznam, tak ako to robím ja, keď mám výzvu, rýchlovku, tak si dám do odkazu mailový zoznam s tým, že ak sa niekto chce zapojiť, všetko bude komunikované len cez tento mailový zoznam, nejak ináč. Nie cez storky, nedá sa kúpiť vstup do rýchlovky cez storky a tak ďalej, len cez mailový zoznam. Čiže dám si ho tam, ľudia sa tam pridajú, vybavené. Taktiež, čo je za mňa fajn, je web stránka, ale nejaká konkrétna web stránka. Hej, čiže ty keď chceš napríklad, keď si napísal nový článok, keď ti vyšlo nové video na YouTube, keď ti vyšiel nový podcast alebo proste niečo podobné, tak si tam dáš vtedy odkaz, ale priamo na tú konkrétnu jednu stránku, pretože ty dáš človeku niečo, hej, konkrétne, čo zasa môže mu nejakým spôsobom pomôcť, dáš mu hodnotu, vyriešiš jeho problém a tak ďalej. Čiže naozaj rozmýšľaj nad tým, akým spôsobom ten odkaz na svojom profile na Instagrame využívaš. Ak budeš len predávať, je to o ničom, určite si nevybuduješ vzťah s tým človekom. Ak mu budeš dávať mu hodnotu, dávať mu veci zadarmo, tak je oveľa pravdepodobnejšie, že o nejaký čas bude tvoj klient a môže z neho akože niečo takýmto spôsobom mať. Takže naozaj, využívaj to dobre, zamysli sa nad tým, čo by si tam mohol dať, ako by si mohol, aké problémy by si mohol riešiť pre svojich klientov, to by si mal samozrejme vedieť podľa svojej cieľovky a tvor veci pre nich, dávaj im hodnotu. Cerus.